neurobil. Ale poďme k téme. No. Tak no. Ja vám poviem jedno. Ja si neviem predstaviť fotbalový zápas, aby hráči neodplúvali a nesiakali, čo majú mať, vreckovku. To je, áno, čo tam potom tí futbalisti vlastne majú čo robiť? Ale aj, že sa nemajú na seba tlačiť. No ako? Veď oni preboha v obrane, všetci sa tam strkajú, háču. Možno, že by taká úcta nastala. Nech sa páči, kopnite si superovi. No, gól, to sa vám podarilo. Rozhodca na prstoch musí pískať. Ale aj tam slinu pustí. No? Tak na čom by mal pískať? Rozhodca riadi zápas. No, možno nemôžu si fotbalisti do rukáva utierať, lebo ja to mám tak vo zvyku, že nepotrebujem vreckovku. A ja, že prečo sa ti tak leskujú?